Tento súdny spor je výsledkom trestnej činnosti Matoviča a Mikasa, vrátane ich bandy. Je pre mňa nepochopiteľné, že v tomto súdnom spore, kde nešlo o skutkové okolnosti, ale iba o právne okolnosti, že nebol už okamžite spor ukončený. Totižto platí zásada Iura novit curia. Súd pozná právo. Súd nedokazuje právo. Súd všeobecný má primárnu povinnosť vykladať ústavu. O tom, že výhlášky a nariadenia Mikasove sú neústavné v rozpore s chartou OSN o ľudských právach, chartou EÚ o ľudských právach a dohovorom Rady Európy o základných ľudských právach a slobodách je nesporné. Tým pádom je nárok žalobkyne daný. Zamestnávateľ v tomto smere je de facto obeťou kriminálnej činnosti Matoviča a spol. Pokiaľ zamestnávateľ je obeťou, tak potom na podklade neústavných nariadení a vyhlášok si môže uplatňovať škodu voči štátu. Preto ma prekvapuje, že súdkyňa okamžite nerozhodla. Tu nejde o zložitú vec ani právne, ani skutkovo. To je len pokračovanie šikany nevinného človeka.